Chlapec 15 rokov, žiak zo spojenej učňovky. Počas hodiny slovenčiny vyskočil z okna na prvom poschodí. Podozrenie na vnútorné zranenia, otvorená zlomenina ľavého femuru. Dostal bolesť tekutí na analgetickú liečbu. Je pri vedomí. To bolo kvôli nej. Kvôli nej? Áno, pán doktor, kvôli nej. No, už sa teším, ako mi vyrozprávaš túto historku. Teraz ťa čaká celotelové CT a pripraviť operačku. Zima, vrabec, beriete si ho. A čo s touto pani? Páňo, ak dovolíte. Prepáčte, vy ste kto? Ja som Silvia Mračnová a som triedna učiteľka pacienta. A vy ste pán primár? Hej. Hej. Slovenčina má toľko podmanivých spôsobov, ako vyjadriť súhlas. A vy si tu prznete reč takýmito výrazmi. Prosím? No nič. V každom prípade využijem túto príležitosť, pán primár, aby som sa dôrazne sťažovala na dianie vo vozidle záchrannej služby. Pretože tí zdravotníci boli pomalší ako leňochody. Môj žiak tam takmer skolaboval. A navyše používali čechizmy. Pani Mračnová, ja vás ubezpečujem, že naši zdravotníci pracovali tak rýchlo, ako mali a rozprávali tak, ako treba, jo? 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 Som ja vôbec v slovenskej nemocnici? Dobre, poprosím vás, sadnite si, ďakujem.